Dnes sa odohralo najdôležitejšie stretnutie v novodobých moderných slovenských dejinách. Prázdninový predseda vlády Odor rokoval s predsedom progresívneho Slovenska, ktorý má jedného, slovom jedného, poslanca v parlamente a rokujú o vyslovení dôvery Čaputovej vláde, ktorá, ak odhliadneme od prázdninovej prestávky, bude pri moci ešte dva mesiace. Toto napínavé a historicky kľúčové rokovanie sa skončilo vyjadrením Šimečku, že ich jeden poslanec vyjadri dôveru vláde. Uznajme, je prirodzené, že pred úradom vlády na chodníku na Šimečku čakali všetky médiá. Takéto historicky kľúčové stretnutie bolo logicky treba zadokumentovať a vôbec s týmto stretnutím Odor nerobí marketingovú reklamu Čaputovej progresívnemu Slovensku.